možnosť podeliť sa o svoje skúsenosti a zážitky z triatlonu. Teda volám sa Ivana Kuriačková, mám 20 rokov a študujem v Bratislave prekladateľstvo a tlmočníctvo na Filozofickej fakulte. No a popri tom všetkom trénujem a reprezentujem Slovensko na triatlonových pretekoch. Vypravila som si nejaké fotky, samozrejme sú tam aj také retro, staršie ešte z detstva. Môžete vidieť, že naozaj triatlonu sa venujem od malička. Páči sa? Môžeš prepínať tými šípkami. Môže to skráťať povedať. Takže ja som sa narodila do športovej rodiny, ešte moja mamina bola reprezentantkou triatlonu, ešte dokonca v Československu. Takže naozaj som k tomu mala veľmi blízko. Začala som plávať, mamina mi rozplávala, že ešte keď som ma doniesla z nemocnice, tak ma vlastne hneď prvý deň namočila do vody, aby som si zvykala na vodu, aby som sa toho nebála teda. Takže naozaj od malička som plávala. Od 4 rokov, teda keď som mala 4 roky, som prvýkrát preplávala 25 metrov. Pamätám si, že mamina na druhý kraj bazéna postavila takú malú barbínu a povedala mi, že keď preplávam 25 metrov, tak tá barbína bude moja. Takže to bola pre mňa taká veľká motivácia. A myslím si, že v triatlone je teda dôležité to plávanie a naučiť tie deti od malička, aby plávali, pretože ten cit v vode sa vyvíja hlavne v tom roku, teda do nejakého 10. roku. Potom sa samozrejme s tým plávaním dá ešte niečo robiť, dá sa opraviť technika a sila, ale ten cit v vode sa vyvíja hlavne v tých nižších vekových kategóriách, takže preto je dôležité s plávaním začať. No a postupne ja som teda začala pridávať nejaké tie cyklistické a bežecké tréningy. Ešte keď moja mamina trénovala, tak som jej zvykla robiť sparinga, ja som išla na bicykli a moja mamina vedľa mňa bežala, vždy mi povedala, aké tempo jej mám držať a ja som na tachometri pozerala, že no dobre, tak sme držali nejaké tempo a tak mamina vlastne trénovala ešte so mnou. No a pre mňa vlastne triatlon bol nejaký životný štýl, ja som to nikdy nebrala, akože teraz trénujem, pretože idem pretekať. Moja mamina si otvorila v 98., keď som mala 4 roky, školu plávania v Leviciach. No a u mňa to bola rutina, že teda išla som do školy, išla som plávať, prišla som domov, išla som sa učiť. Takže keď som bola ešte taká menšia, som to nebrala nejak športovo, nebola som do toho nejak zapálená, ale postupne som zistila, že teda ten triatlon ma naozaj baví a je to to, čo chcem robiť a postupne sa aj tie tréningy teda zvyšovali. Ale stále u mňa je to plávanie ako hlavné a vždy sa viacej venujem tomu plávaniu, pretože z toho plávania si ako keby beriem aj do tých ostatných disciplín tú funkčnú stránku. U mňa tie tréningy nie sú nejaké ťažké, by som povedala, trénujem tak 2-3 hodinky denne, čo robí nejakých 15 hodín do týždňa. Na sústredeniach je to aj viacej, ale čo sa týka medzi profesionálnymi športovcami nepatrí medzi nejakého športovca, ktorý by potreboval strašné objemy trénovať. Samozrejme ja pretekám šprinty a olympijské disciplíny, takže u mňa je dôležitá tá rýchlosť a kvalita tých tréningov ako natrénovaný nejaký objem. Takže môžem vám povedať napríklad príklad môjho cyklistického tréningu, ktorý zvykneme často robiť v lete. Keď mám nejakú tú sezónu, dáme si nejakú časovku na bicykli, ktorá má 6 km, čo vôbec nie je veľa, ale ideme to naozaj naplno. A po tejto časovke ideme dáme dole bicykle a ideme šprint 1 km úplne naplno. Takže tých 6 km a 1 km nie sú nejaké objemy obrovské, ale dáme do toho všetko. Robím to s mojím tímom v Leviciach a ten beh robíme okolo nášho domu, čo máme 2 okruhy, presne 1 km a to je celý náš tréning. A po takomto tréningu sa už ideme len nejaký kilák vykúsať a na našej záhrade robíme piknik, takže takéto sú naše tréningy. Čo sa toho triatlonu týka, veľa cestujem, to som rada, to je taká nejaká moja motivácia. Veľa ľudí sa ma pýta, že či ma to ešte stále baví, keďže to robím úplne od malička. Ale musím povedať, že triatlon ma baví, pretože sú to 3 športy, čiže nikdy sa nevenujem, nie je to také jednostranné a monotónne.
Vždy, keď si poviem, že teraz sa mi nechce plávať, tak sa mi treba chce ísť behať, alebo je to naopak, že vždy si niečo vyberiem, čo ma baví a čo môžem trénovať, tak tomu sa vtedy viacej venujem. No a teda som spomínala, že naozaj veľa cestujem, ako môžete aj vidieť, rôzne fotky z rôznych kútov sveta. To je taká tá moja motivácia, stretávam veľa zaujímavých ľudí, napríklad Gomez, čo je tiež svetová špička triatlonu. Takže mám možnosť veľa cestovať, vidím veľa krajín. No a tie moje najväčšie úspechy boli v juniorskej kategórii, teda v posledných 2 rokoch juniorských, kde som vyhrala niekoľko európskych pohárov. Tento rok som už bola prvým rokom v ženskej kategórii. Bol to naozaj veľký skok, pretože som začala robiť už olympijské trate, čo je dvojnásobok toho, na čo som bola zvyknutá. Ešte s tým nie som celkom vysporiadaná, musím si na to zvykať, hlavne ten posledný 10-kilometrový beh. Ja som tie šprinty chodila väčšinou bez gelov alebo bez všelijakých, mala som fakt len vodu v bidóne a to bolo všetko, čo som si brala. No a na tých olympijských tratiach som zistila, že naozaj už tá energia mi dochádzala na tej cyklistike. Niekedy som mala pocit, že teda už padnem a idem spať. Takže som si potom začala brávať gely a som zistila, že ten cukor mi naozaj chýbal a keď som ho doplnila, tak tá energia prišla a dalo sa to zvládnuť. Čiže 10 km je pre teba šprint, hej? Nie, juniorské trate to sa volá šprint triatlon, to je 750 metrov plávania, 20 km cyklistika a 5 km beh. A potom je olympijský triatlon a tam to je akože dvojnásobok, to je 1500 metrov plávanie, 40 cyklistik a 10 km beh. Ono to patrí medzi akože vlastne krátky, ono to je ako pomerne krátky triatlon oproti Ironmanu, čiže úplne inak sa tam trénuje. Pre mňa je dôležitá teda tá kvalita tých tréningov ako nejaký objem. No a čo sa ešte také moje sezóny týka, mám to rozdelené, nemám nejaký striktný plán, napríklad, že na týždeň, že toto musím v ten deň spraviť. U mňa to veľa záleží od počasia, že napríklad je pekné počasie, tak dnes idem bicyklovať a idem 2 hodiny, alebo koľko zvládnem teda, podľa toho, ako som unavená. Ale mám určite rozdelený rok do takých období, nejaká prípravná fáza, potom je tá preteková sezóna a potom mám oddychovú fázu, ktorú som mala teraz tak október, november, že som tak pomerne trénovala, mohla som si naozaj oddychnúť, venovať sa škole, štúdiu a potom v januári začnem teda sezónu tou prípravou, nejaké sústredenie, väčšinou chodíme do nejakých teplých krajín, takisto Malorka, Kanárske ostrovy, na Cyprus. Budúci rok pôjdem do Južnej Afriky, takže niekde, kde je teplo a tieto moje sústredenia sú hlavne zamerané na cyklistickú prípravu, keďže počas roka alebo počas zimy sa sústredujem na to plávanie. Mám veľa plaveckých tréningov, tak naopak na tom sústredení buď vôbec neplávam, alebo naozaj iba tak regeneračne, že využijeme to more, dáme si neoprény a ideme trénovať do mora, vlny a predsa len to je iné, tak aj to treba trénovať. Ale je to fakt poňaté ako skôr regenerácia a mám takisto aj regeneračný beh, že veľmi tam nebeháme úseky, je to hlavne o tom, že nabicyklujeme nejakých 500-700 kilometrov, teda za nejakých 7 až 10 dní, tak zvykneme chodiť. Takže to je taká moja príprava, no a keď sa už väčšinou vrátim z takéhoto sústredenia, už začína aj tá príprava doma, nejaké šprinty na dráhe, behávame úseky, kiláky, väčšinou behávame najčastejšie rozložených 5 km, čo bola teda doposiaľ moja preteková trať. Väčšinou sme chodili 5-krát nejaký kilák, alebo rôzne rozložené tie kiláky. Neviem, čo by vás ešte zaujímalo, môžete sa kľudne opýtať. Dobre, začneme otázkami, čiže ak máte otázku na Jirku, kľudne sa hláste. No ešte v tej juniorskej kategórii, keď som robila šprinty, tak sezóna mi začala prípadne v apríli a končila som
októbrom, alebo september-október a vtedy som mala preteky naozaj skoro každý víkend. Lebo tie šprinty ma až tak neunavili a stihla som to zregenerovať. Vlastne medzi tými pretekmi som už veľa netrénovala. Ja som natrénovala na začiatku a medzi pretekmi som sa už snažila len oddychovať a teda zregenerovať na tie ďalšie preteky. A naozaj som lietala po celom svete, takže sa mi stalo častokrát, že som priletela z jednej krajiny, mala som 1-2 dní, čo som si stihla oprať veci, zabalila som si ich naspäť a letela som ďalej, takže skoro každý víkend som mala. Potom som mala nejaké voľno, 1-2 týždne, keď som oddychla, potom znova natrénovala a ďalej som pretekala. Taká by sa spýtať, nelákajú ťa dlhšie triatlon? Napríklad po Michalovom výstupu? No myslím si, že ja som ešte na to mladá, mám 20 rokov, takže pre mňa tieto olympijské trate musím si ešte na tie zvyknúť a možno keď budem staršia, možno budem uvažovať o nejakom Ironmane, o niečom dlhšom, ale zatiaľ kým mám tú svoju rýchlosť, tak by som sa chcela venovať teda týmto šprintom a olympijským tratiam. Môžem sa spýtať, čo sa týka zdravotného stavu a má si nejaké zranenia alebo nejaké osobnisko, že si to toľko pretekala? No, keď som bola menšia, tak som nemala s tým nikdy žiadne problémy, pretože som viacej plávala. Už posledne, keď sa snažím pridávať aj v tom behu a bežecké tréningy, už sa mi objavili nejaké zranenia, ale to nebolo nič vážne. Nejaký natiahnutý úpon maximálne, ale žiadne vážne zranenia som nemala. Ja som sa ťa chcel spýtať, že čo je taký tvoj cieľ alebo sen, čo by si chcela, Myša to vieme, takže... Takže môjim cieľom je samozrejme olympiáda. Budem sa snažiť dostať na nejakú olympiádu. Nehovorím, že to bude zrovna Rio, lebo v triatlone je ťažké na to dostať sa na olympiádu, že naozaj treba 3 roky pred olympiádou lietať po svete a zháňať body. No a je to dosť finančne náročné, takže neviem, či mi to do toho RIA vyjde, ale určite by som sa chcela dostať na olympiáde. Na olympiáde sme ženu ešte nemali, takže to je môj veľký sen. No, do budúceho roka je môj sen čo najlepšie skončiť, budú sa konať Európske olympijské hry, bude to prvýkrát. Bude tam viacero športov a tento posledný rok sme mali vlastne kvalifikáciu. Počas celého roka som musela chodiť na európske poháre, kde som tiež takisto zbierala body. No a našťastie som sa kvalifikovala, takže budúci rok ma čaká táto Európska olympiáda a do budúcnosti určite tá svetová. Tvoja mama je triatlonová legenda, chcem sa spýtať, či si porovnávaš svoje výkony? Či si porovnávate výkony? Tak porovnávame. V plávaní to bolo od začiatku dosť neporovnateľné, keďže som mala tú výhodu, že som začala doskoro plávať, mamina ma k tomu viedla, takže ja už ako 12-ročná som ju dokázala poraziť. Mamina nebola až taká dobrá plavkyňa, ale vtedy boli iné časy, vtedy sa zase nehákovalo, takže je to ťažko takto porovnať. Ale bežecky som ju minulý rok už dobehla, takže teda v tých časoch. Teraz mamina už nepreteká, ale stále s nami trénuje, takže sa udržiava, občas nás potiahne, ale už to tak skôr vedie odborne a myslím si, že mám tú najlepšiu poradkyňu, pretože má to sama odskúšané, má to dokonca vyštudované, takže som to pod dobrým vedením. Ja by som sa ešte chcela opýtať, máš 20 rokov a väčšinou tí baby v tvojom veku proste chodia po diskotékach a bavia sa a naháňajú chlapcov a ty proste, ako si ty na to tiež chodíš do 8 večer spať a nechodíš s priateľkami? Ja som nikdy nebola veľmi na takýto nočný život. Naozaj, keď viem, že musím vstávať ráno o 6, teda už skáčem do vody, tak to sa naozaj nedá večer žurovať. Takže ja chodím, niekedy ma to už zlomí o takej 8, takže 8-9 a musím vypnúť, lebo ráno je tréning a viem, že to by som nezvládala. Určite by ma to zlomilo a tá imunita to proste nedá. Čo sa týka regenerácie, podľa mňa spánok je úplne najlepšia regenerácia, ako môže byť, takže sa snažím veľa spať. Takže nemáš ani chlapca?
treningoch. To mám za nejakých 4,48 odplávané, ale 1500 som neplávala na čas. A 10 km beh? Desinku mám tiež odbehnutú len v triatlone. Ešte som ich nemala možnosť ísť také nejaké ľahké desinky. Naozaj tie triatlony, čo som odbehla, boli kopcovité a mám to zatiaľ odbehnuté za 40 minút, čo je dosť zle, ale na to, že teda na mňa, ja si myslím, podľa môjho názoru, ale dúfam, že sa to zlepší, ale tak je to v triatlone, no. Posledná otázka? Toto bola posledná otázka. Dobre, OK. Ivka Buriačková.